Ako bežkyni, ktorá sa pohybuje v prostredí aktívnych športovcov, mi príde nelogické, že vláda podmienila športové aktivity v exteriéri alebo pobyt v prírode negatívnym testom, najmä ak zoberiem do úvahy, že ten test má platiť viac ako 7 dní. Pozerali sme si s mojím tímom dáta o tom, kde sa najčastejšie ľudia nakazia, a je to skôr v interiéroch, v rodinách, na oslavách, v tých našich bublinách. Ak ešte zoberieme do úvahy tzv. Britskú mutáciu COVID-19, ktorá sa šíri oveľa rýchlejšie, aj podľa vedcov nie je rozumné v týchto chvíľach zhromažďovať veľa ľudí na odberných miestach. Vedci zo všetkých európskych krajín, Slovensko nevynímajúc, odporúčajú ľuďom počas lockdownu aktívny pohyb vonku. A to jednak kvôli tomu, že ľudia s obezitou patria medzi najrizikovejšiu skupinu, ale aj kvôli tomu, že pohyb na čerstvom vzduchu býva aj výbornou psychohygienou a ochranou pred vyhoretím alebo depresiou. Pre mnohých z nás je šport vonku tým posledným spôsobom, ako sa odreagovať. Ak teda vláda nemá dáta o tom, že by sa na Slovensku pri aktívnom pobyte vonku nakazili ľudia covidom, mala by naozaj zvážiť, či je rozumné túto aktivitu obmedzovať podmienkou negatívneho testu. Aktuálne v Európskej únii nie je žiadna krajina, ktorá by zakázala outdoor športovanie. Aj tu v Bruseli si môžeme voľne a bez obmedzení zabehať alebo dokonca zahrať vonkajšie športy na ihriskách pri dodržiavaní odstupov. Individuálne športy v exteriéri sú povolené úplne vo všetkých krajinách Európskej únie. Vedci aj dáta zo sveta hovoria jednoznačne. Kľúč zo začarovaného kruhu nie je celoplošné testovanie, ale lockdown v rozumnej miere a rýchle a masívne očkovanie. Napríklad Izrael má už zaočkovaných viac ako 75% obyvateľov nad 65 rokov. Prvú dávku vakcíny dostali v Izraeli už zhruba 2 milióny ľudí. Podiel pozitívne testovaných sa v zaočkovanej skupine znížil až o 33% oproti nezaočkovaným. Keby sme sa naučili vychádzať z dát a z toho, čo za hranicami funguje, ušetrili by sme si množstvo neefektívne vynaloženej energie, negatívnych reakcií verejnosti aj peňazí.